Začiatok pesničky nejakej. Bol taký zaujímavý moment v mojom detstve, pretože ja ako veľmi mladý, samozrejme ma prihlásili do ZUŠky, do základnej umeleckej ľudovej školy, kedy sa to volalo ZUŠka. A chodieval som na úsle k učiteľovi, ale až tak ma tá muzika veľmi nebavila, pretože som robil športoval som. Takže behal som a proste robil som rôzne športy a bol som v tom veľmi dobrý, pretože som získal aj nejaké tituly a tak. Čiže ja som chcel byť športovcom pôvodne, no ale potom nejak v 13, 14 rokoch sa to zlomilo, že otec hrával v cymbalovke. Zobral ma raz jeden večer so sebou si vypočuť tú kapelu. No a vtedy ma to strašne chytilo a začalo ma to, proste som sa začalo to zaujímať. Začal som cvičiť viacej na husliach, no a potom nejak to prerástlo vo mne a začal som hrať. Potom, keď som skončil základnú umeleckú ľudovú školu, teraz ZUŠku, tak som potom išiel na konzervatórium. Dostal som sa na konzervatórium, najprv som chodil v Košiciach 1 rok a potom v tom roku sa otvorila v Banskej Bystrici nové konzervatórium, novo otvorené. Tak aby som to nemal tak ďaleko, tak som nemusel cestovať, tak som sa dostal domov na to Bystrické konzervatórium a tam som aj skončil. Popri husliach sme aj v škole mali klavír ako obligátny nástroj, takže hrám aj na klavíri, ale nie profesionálne, iba pre svoje potreby, aby som mohol robiť harmóniu a podobné záležitosti. Skôr to bolo problémom v tom čase, keď som chodil, alebo problémom, nie je to problém, samozrejme, že sa to dá, ale napríklad aj môj učiteľ si to všimol, že niekde som hral inak, ako to chcel a podobne, ale vždy sa to dalo sklbiť. Že záleží na tom, že jak človek pri tom rozmýšľa a čo vlastne v tom chce dosiahnuť. Teraz už je to pre mňa jednoduchšie, pretože už profesionálne klasiku nehrávam, či hrávam len rómsku hudbu alebo niečo okolo toho. Ale vždy, keď si chcem pocvičiť a vrátiť sa k nejakým technickým záležitostiam, úslovím, tak samozrejme klasika je na to totálne najlepšia. Takže cvičím občas aj klasiku, ale hrám väčšinou rómsku hudbu. Jasné, že spomeniem Paganiniho, pretože ten napísal najkrajšie úslové piesne, ale mám rád aj Chopina, mám rád Brahmsa, mám rád Vivaldiho, Bacha. Aj ten napísal krásne úslové sonáty a partity, takže je ich strašne veľa. Ja som mal taký silný vzor, keď som bol mladší a samozrejme pretrváva až dodnes. A to bol u nás zo Zvolenskej Slatiny Rinaldo Olach. Bolo veľmi silné meno, čo bol jeden fantastický a virtuózny muzikant. Ja som ho aj osobne poznal, bol som u neho aj na hodine, pretože keď sa vrátil z Bratislavy do Detvy, odkiaľ on vlastne pochádzal, teda zo Zvolenskej Slatiny, ale v Detve sa vždy zdržoval. Keď prišiel, tak som za ním chodil, takže to bolo v tom čase pre mňa veľmi silné sa učiť od takého človeka, alebo hovoriť s ním vôbec o hudbe. A on krásne rozprával všetky tie svoje príhody a tak. A sme chodili vždy taký očarený a nabudení a mali sme, vždy nás vedel tak dobre inšpirovať tou svojou vravou. No a samozrejme, nie je to len on, bolo ich plno, ako kolega predo mnou spomínal, veľa maďarských muzikantov, tých starších. V tej dobe bol výborným muzikantom, primášom Sándor Lakatos známy, z tých starších muzikantov. Starý Sándor Jároka a plno iných, ktorí boli fakt virtuóznymi huslistami a to boli také naše vzory od mlada.
občas ma aj niečo napadne, tak si to zapíšem. Samozrejme, dalo by sa vytvoriť čokoľvek, to nie je až tak strašne ťažké urobiť nejakú svoju vlastnú pieseň. Pre každého muzikanta si myslím, že to není vôbec žiadny problém urobiť nejakú pieseň, ale ja som sa skôr doteraz venoval veciam, že upravujem muziku pre rôzne súbory, pre rôzne cymbalovky, pre známych, keď robia CDčka a podobne, tak upravujem muziku. To znamená, že sa zaoberám práve tou harmóniou a rozpisujem pre tie jednotlivé nástroje, do čo má hrať. Takže vlastné skladby zatiaľ nemám, ešte som sa k tomu nejak nedostal, ale hovorím, že keď príde nejaký nápad, niečo pekné ma napadne, že si popískujem, alebo zaspievam, alebo tvorím, tak si to občas zapíšem, takže možno sa z toho raz aj niečo vykluje. To je strašne dôležitá záležitosť, však my nemáme len umenie, však my sme vynikajúci športovci. Zoberte, Rómovia dosiahli strašné úspechy vo svete, nielen v hudbe, v športe, proste v akomkoľvek odvetví. A keď je človek šikovný, je v podstate úplne jedno, či je Róm alebo není Róm. Keď je človek šikovný a má na to, tak to je úžasné. No a o to ešte je to krajšie, keď to u nás medzi Romákmi, že dokážeme, že sme tak silný národ a sa nájdú medzi nami takéto jednotlivci, ktorí dokážu úžasné veci. To je naša kultúra, to, čo dokážeme. Tak ako som spomínal, husle sú pre mňa životne dôležité. Nedokázal by som si bez nich predstaviť život, i keď sú aj dôležitejšie veci ako husle, to viem, ako je rodina, zdravie a ostatné záležitosti v živote človeka, ale husle sú pre mňa samozrejme veľmi dôležité, pretože by som bez nich asi určite nebol.